Jo, čau, bylo šanci, dneska je ďalšie video, dneska je to opäť Roblox. Toto bude už posledná séria asi z Escape Cheese, dúfam. Ja už to video točím na druhýkrát. Tak, som si trocha zmenil avatar, teraz som taký Sigma. A už pôjdeme na to konečne, už ideme zase všetkých vybiť, ako sa hovorí. Zase všetky série, ja už toľkokrát som už tieto série pozbieral, aj Miška je tu. Miška, sami si potedy internet a ak vám tu tak dávam ten záber, vám tu dám. Úplne som sa zlakol. Dobre, ďalší sír. Inak kamarát mi vravel, že tu je update a ja neviem, ja som žiadny update zatiaľ nevidel. Dobre, zase Miška, jaká prekvapenie nádherné. Jej. A tieto dvere sivé sa majú otvoriť. Kde? Niko! Poza nimi. Ukáž si kopírant? Nie si. Tieto dvere sa majú otvoriť. Mám zatiaľ 2 série. To ukazuje aj. Come on. Čo robí? Čo robí tam Míš? Sade sem a keď sa stane, to nezostane, pošlím ťa. Sír. Som ani nevedel, že tu je zelený kľúč. Bank. Pekne. Inak som po chorobe ľudia a ak to bude vidieť na mne, tak sa ospravedlňujem. To vidieť, počuj na mne. Ja, moje hrdlo. Ja, moje hrdlo umiera. Keď ma vidím prvýkrát, to svetlo vidím tunak. Sa išlo po mne, to je neskutočné. Na biele svetlo. Ježiš, ufón, nazdar, kámo. E.T. volá domu. Čau. 3842, nemá za čo. 3842. Nemá za čo. Poď, dávaj. Neboj sa. Ufón ma pozdravuje. Ufón, neboj sa, Ufón. Ja som len tvoj kamarát verný. Ja som tvoj ochranca. Asi nejaká nízka, počúvaj ma. Sara je nejaká nízka. Ale hrozne sa jej páči ten jazyk. Tu sme teraz v tom parkoure. Ten parkour je easy. Easy je úplne primitív. Ticho, chat. Dobre, sme tunak. To hlavne nepadnúť. Dobre, máme modrý kľúč. Počkáme to na toho ufona. Skoč. A 2... Počkaj. Neviem, kde boli 2. Dobre. Neviem, kde bol 1 ešte. Kde bol ešte 1? Miška. Miška, ide po mne. Ja sa bojím, že ma to Miška zradí. Ja proste neviem, ja sa neviem pohnúť bez tej myši. Pane Bože. Pane Bože. Tak, a dostávame sa do druhej časti videa. Už točím, Už točím 30 minút. A stále sa mi nepodarí ten... Mi je mysle, fakt. Ja už tú dohru nechcem vidieť. Ale ak dáte 8 lajkov alebo 7, tak to pre vás spravím, ale musíte dať aj odber.
Lebo inak bez toho to už nespravím nikdy. Ak to musím tu splniť. Toto už bol posledný video už z tohoto. Ježiš, potom to budem relaxovať, keď to dokončím. 3, 4. Poď. Stihni to. Musíš to stihnúť. Stihni to, prosím. Prosím, stihni to. Jasné, Miška! Miška ma naháňa. Nenaháňaj mi, Miška. Miška, prosím, nenaháňa. Míš. Prosím, nie. Prosím. Jasné! Prosím. Nenávidím túto hru. Na 8. A stále nič. Už som asi 30 ľuďom pomáhal ten sír dostať. A stále neviem ten vchod. Ja som sa vrátil do bomba. To spravíme ešte raz. Či by som to stihol. Mám dosť veľký náskok. Prosím, stihni to. Prosím, stihni to. Ja to fakt nedávam. Zase všetko. Počkaj, ja mám plán. Ja tu počkám, dokým tu ten typek s tým modrým kľúčom tam nepôjde. Ja tam potom pôjdem. Áno, jasné, ja som genius. Máme to, ľudia. Máme to. Teraz ma môže aj Míška zabiť, mne to uletí. Máme to, ľudia. Historický okamžik. Máme to. Biele svetlo. Áno. Poď. Dúfam, že to bude dobrý koniec. Prosím, nie 3 bodky. Dobre. Toto je koniec. To je koniec. A čo? Si dohral hru. Prosím, niečo dobré. No teraz môžeš utiecť. A čo ďalej? OK. Tu sme čo? OK, ja sa bojím. Kam ja sa bojím? Míš, čo tu robíš? Nerob, Míš. Míš, nerob. Ja! Dohrali sme hru. Konečne. Ale to bol jumpscare. Tak, ľudia, ak sa mi toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A začal čau.